Možno by niekto polemizoval, či má turčianska atletika 100 alebo onedlho už 150 rokov. V roku 1875 sa totiž konali prvé bežecké preteky z turčianskeho svätého Martina do Štubne, ktoré merali 26 kilometrov, a v rovnakom roku sa založil aj prvý atletický klub v Martine. Za ozajstný zrod turčianskej atletiky sa ale považujú tzv. Medziústavné atletické preteky študentov z Martina, Žiliny a Trnavy 20. mája 1923. Naozaj tá história, a poviem na rovinu, že aj s Pavlíkom nám sem tam slovkom aj slzička vyhrkla, keď sme si to pozerali na začiatku ten film, lebo naozaj je pekne zmapovaná celá tá história tohto a naozaj veľká vďaka pánovi Janíkovi, že sa podujal na takéto niečo a že naozaj zdokumentoval históriu turčianskej atletiky tak, ako to urobil. História turčianskej atletiky je naozaj pozoruhodná a priniesla Slovensku mnoho úspešných reprezentantov. Šiesti z regiónu sa dostali aj na olympijské hry. Bolo teda na slávnosti k storočnici turčianskej atletiky v Martine koho oceňovať. Určite sa očakávalo, že atletom storočia sa stane bežkyňa na 800 a 1500 metrov Lucia Hrivná-Klocová. Tá sa pod piatimi kruhmi predstavila 4 krát, v Londýne dokonca aj vo finále, aby skončila piata. Dodnes drží slovenský rekord na 1500 metrov 4:02:99. Tak je to také krásne, že naozaj tu v Turci sú ľudia, ktorí si to pamätajú, lebo niekedy zíde z očí, zíde z mysle a o to viac to hraje pri tom srdiečku. A myslím si, že tu v Turci, v našej turčianskej kotlinke, tých atletov zase je toľko významných, že naozaj to, že oslavujeme tých 100 rokov atletiky, je niečo úžasné a ja som rada, že môžem byť súčasťou týchto prvých 100 rokov. Na olympiáde v Atlante sa predstavil aj druhý atlet storočia v Turcii, vytrvalec Miroslav Anko. V behu na 5000 metrov sa dostal do semifinále a celkovo skončil 18. Na dvojnásobnej trati obsadil 33. miesto. Možno, že som mal šťastie, že sa narodil teda nie pri Martine, ale pri kúsok od Martina a vlastne nejak vetri ma zaviali k atletike a v podstate ja som teda fakt veľmi ťažný v atletike, čo mi všetko dala a dúfam, že to takto bude naďalej. Na dvoch olympiádach bol Štefan Balošák, bežec na 400 metrov, má stále platný slovenský rekord, keď v Atlante pri postupe do semifinále zabehol čas 45:32. Čo by sme dnes dali za takéto výkony? Bol to fantastický kolektív. V prvom rade všetky chalani, všetky baby, ktoré sme boli v jednej tréningovej skupine u Richterovcov, to bola jedna fantastická partia a to bolo to, prečo sme tam chodili. Ja za seba môžem povedať to, že šport mi dal o mnoho viacej v tom, že sme sa stretávali, že sme spolu komunikovali a až na tom druhom mieste boli tie výkony, ktoré samozrejme nejakým spôsobom nadväzovali aj na to, že sme sa v tom kolektíve cítili dobre. Za mnohými úspešnými výsledkami stojí duša dnešnej turčianskej atletiky. Tréner Pavel Slovka, rodák z Otrokovíc, je srdcom Martinčan. Tu trénoval Vanka, Hrivná-Klocovú, Zemkovú, Brozmanovú, Trojákovú, Pavlínyho, Gajanovú. Právom je trénerom storočia a spoločne s významným štatistom Marianom Kalabusom aj autorom vzácnej publikácie 100 rokov turčianskej atletiky. Už na studiu na Vysokej škole v Bratislave na FTVŠ som vedel, že sa vrátim do Martina, protože nejako mi to přirostlo k srdci, ten kraj. Znovu jsem byl mezi horama, tak jak na Valašsku, a našel jsem tu správné, dobré lidi. Martinská atletika sa po mnohých rokoch dočkala aj elitného športového stánku. Motorom udalostí, ktoré doviedli turčiansku metropolu k tartanovému 8-dráhovému oválu, bol Alexander Lilge. Bez neho by Martinčania naďalej o štadióne iba snívali. To je veľmi dôležité, že sú tu tréneri, ktorí vedia vytvoriť tú správnu klímu pre tú mládež, lebo cez tú masu tých malých detí, žiakov, dorastencov vlastne vyrastú potom tie špičky. To budú budúci svetoví rekordéri a možno aj olympijskí víťazi. Turčianska atletika tak živio a veľa úspechov v ďalšej storočnici. Naozaj, turčianska atletika je pilierom slovenskej atletiky. Ja som rád, že takéhoto jubilea sa dožíva a samozrejme prajem, aby to pokračovalo ďalej a do ďalšej storočnice veľa zdravia, aby využili ten štadión, na ktorý sa tešili dlhé roky a na ktorom organizujú krásne atletické podujatia, aby tam vyrástli ešte ďalší vynikajúci atleti.